déjà vu, studio déjà vu, studio déjà vu, studio déjà vu. Studio déjà vu. Zdravím posluchače Svobodného vysílače CS. Ze studia CS Sonja, Ludmila. A jdeme na to. Vážim slová múdro, mám ich už len pár. Žijeme dni súdne, vytie vlkov trhá jar. Ovce sú už na predaj, nože sa už brúsia. Nechcú vidieť za košiar, vraj hodovať sa má. Pôjdem do kopcov, pôjdem do hory, tam mi strápené srdce opäť zahorí. Ľudská obyčaj, ovciam podobná, nie je hodná zotrieť krvcov pár. Radosťou je, bratku, vidieť tvoju tvár. Ohník vábi kroky ďalších, pridáte sa k nám. Horných chlapcov nezmôžu žiadne figle panské, tak dievčat srdcia verné sú, jak jedle vysoké. Pôjdem na ľahko, krokom poskočím dravým potokom, strmým úbočím. Nič sa nebojme, mierme vysoko, dni panstva skončia s ovčím zvonením.
Priatelia, dnes tu na úrade vlády od rána prebiehalo stretnutie premiéra Slovenskej republiky s ministrami a pozvanými starostami a primátormi z Košického kraja, toho regiónu, ktorého sa týka projekt akceleračnej zóny Východ. Tá po minulotýždňovej, alebo ešte predtým tlačovke ministra Tarabu zostala v určitom návrhu toho celého projektu ako jediná, ktorá hrozí na Slovensku. To rokovanie sa nepodobalo na rokovanie, ale na akési vydieranie krížené s určitým nátlakom. Doteraz sme to preberali s pár ľuďmi, ktorí tam boli, kde premiér Fico prezentoval, že je pripravený zrušiť tento návrh strategického dokumentu. Na to ministri Drucker a Taraba skoro vyskočili zo stoličky, že za tým projektom teraz je vlastne ohrozené čerpanie tranže 2x400 niekoľko miliónov, takže spolu je to 800 niečo, že to budú potom musieť strhnúť samosprávam. Takže tie samosprávy dnes sú totálne odkázané na nejakú štátnu pomoc. Ten starosta, ten primátor v tej obci, v tom meste nič nevybuduje, pokiaľ nedostáva štátnu pomoc. A keď im zoberú, hneď to vypočítali, že je to asi tretina ročných peňazí, ktoré dostávajú všetky obce na Slovensku. Na to šéf z MOSu, z Prievidze, z Partizanského, slovenského z MOSu, prezentoval, že proste kvôli Zemplínu teraz prídeme o všetky obce a mesta na Slovensku nejaké peniaze. Tak mu hovorí primátor zo Strážskeho, že tak si to zober teda ty ten projekt tam k sebe proste ako úplne, aby sme teda neprišli. Že to sú aké postoje toto? To v rámci štátnosti Slovenska v tomto procese to nie je politika na 4 svetové strany, to sú klamstvá na 4 svetové strany. Európsku komisiu klameme v tom, že vlastne projekt pokračuje, všetko to vláda ide vyhlásiť túto investíciu za významnú investíciu rozvoja tých akceleračných zón. Tak ako komisiu klameme, že všetko to schvaľujeme, pripravujeme proste v pohode. Investor zatiaľ tam vo Volve vybudoval obrovskú trafostanicu 100x, 200 metrov veľkú, proste na obrovské záťaže a všetko, možno nakoniec z vlastných peňazí. V meste Strážske už sa označujú stromy, ktoré sa budú vypilovať, aby tady prešli vrtule. Ale ľuďom budeme stále hovoriť, že to oni potom rozhodnú o tom. To vám poviem, v Českej obci Podštát starosta minulý rok vypísal výzvu na všetkým starostom, aby si dávali pozor na rokovanie s tými investormi, že proste to je hra s čertom. Boli sme za ním, s manželkou Datkovou aj s Rudým, nám prezentoval, že vydierajú jeho, že ohrozujú jeho deti, že to je veterná mafia, máme to na videu, ktoré nám dovolili natočiť, že bojuje s tým kvôli jednej 150-metrovej vrtule, ak tam ľudia trpia v tej dedine. Obrovský, že celé týdny v kuse, tam je zvuk, jak kdyby přistával vrtulník, proste akože a podobne, že má vyoperovaný žltník, že má už z toho cukrovku, a koncom roka, o pol roka na to podpísal ďalších 22 vrtúl. Takto vyzerajú tie tlaky tých investorov, tých lobbystov a my sa tu stále budeme odvolávať na to, že potom si obce a mesta rozhodnú. Pritom práve tá zóna na východe bola podaná 21. októbra minulého roku. Zákon do platnosti, kde na toto poukazuje, vstúpil od týždeň a niečo potom, od 1. novembra. To sú také klamstvá na všetky strany medzi sebou a ja som úplne zhrozený, že si premiér Fico neuvedomuje, že na východe je bašta jeho voličov, Smeru. Taraba všetkých akože zachránil, veľký hrdina tesne pred odchodom, že zostala len jedna zóna na východe, kde najmenej fúka, kde sú tie podmienky varí úplne najhoršie zo všetkého, ale teda vybrali tú jedinu, lebo tie ostatné nezodpovedali nejakým environmentálnym, takže komisie 3 roky posudzovali tieto zóny, vybrali 30 do nejakého užšieho výberu, z toho vybrali 8 do toho najúžšieho, nevediať, že proste všetky nevyhovujú nejakým environmentálnym veciam, takže nakoniec vybrali len tú jednu. To je také klamstvo, to je tak účelovo zmanipulované čosi, že to je až neskutočné. Čo robia tí politici voči nám a ľudia im to žerú a ľudia im to veria, ešte ich velebia, akí sú super, jak nás zachraňujú, jak neviem čo. Pritom ten dokument rámcovo otvára možnosť pre všetky, tam je dotknuté územie, dotknutá obec je Slovenská republika. Čiže to nie je, že teraz tam je tá jedna zóna, akože ona jak prejde, tak sme skončili všetci. Ona otvára rámec toho, že sa už nebudú akceleračné zóny posudzovať klasickým štandardným spôsobom niekoľko rokov, ale všetky kompetencie preberá Inšpekcia ministerstva životného prostredia a do 12 mesiacov je povinná všetko schváliť, vrátane stavebného konania. A oni stále sa odvolávajú, že potom tie obce si to tam zamietnú.
pod takýmto tlakom, s tým, že to ešte idú vyhlásiť za významnú investíciu, s tým, že čerpajú na to 2x 400 miliónov a v tej Európskej komisii tam sú úplní tupci. Poskytnú nám 100 milióny eur len tak normálne, lebo sme nejakú legislatívu upravili. Za posledné 3 roky boli 4 extrémne vážne legislatívne zmeny schválené v prospech týchto investícií. Práve z dielne Ministerstva životného prostredia a z Ministerstva stavebníctva. A to im máme veriť. Že ako tu toto nebude, tu nič nebude, to je všetko v poriadku, my potrebujeme len vyčerpať peniaze, to je len nejaké administratívne posúdenie. Priatelia, tu sa dejú také klamstvá, že to nemá obdoby na najvyšších politických úrovniach. Fakt sa čudujem tomu Ficovi, zostal mu čierny Peter v ruke, pretože Andrej Danko je totálne proti tomu, Taraba je akože proti tomu, a keď to Smer, členovia vlády zo Smeru zajtra schvália tento strategický dokument, tak na východe skončili a potom skončili úplne. A mne je jasné tiež, že tá ďalšia vláda, ktorá príde potom, ak sa to takto udeje, bez Smeru, tak táto presadí na totálku. Takže sme v takej pasci ako ľudia, ako národ slovenský, človekovia v tomto, v akej sme ešte neboli. Za mňa verme v úspech toho celého, že to zajtra na výjazdovom rokovaní zamietnú, výjazdovom rokovaní vlády, a že budeme ochránení pred týmito šialenými, ničivými, devastačnými investíciami, ktoré ničia krajinu, prírodu, človeka, zdravie, všetko. Na to netreba odborné posudky, aby človek vedel, že štvrťkilometrové vrtule v takých výkonoch, desiatkách kúsoch medzi obcami, že to nie je normálne. To nie je pokrok. To je likvidácia. Už dost bylo pánů. Kdo potřebuje odevzdávat svoji osobní moc do rukou cizích lidí? Je to nesvéprávný občan, vzdávající se rozhodování o svém životě. Neuplatňuje své spravedlivé podíly na půdě, z rozpočtu své země a spravedlivý podíl na rozhodování ve své zemi. Otroci, občané, rádi setrvávají v řízeném ohradníku svých pánů. Za přijatelné životní podmínky ve svých všemi způsoby omezených kotcích odevzdávají svým pánům svoji životní energii a stávají se ve státech SRO pouze poplatníky. Dlouholetá domestikace a degenerace těchto veselých otroků vede dlouhodobě ke ztrátě původní lidské identity. Tito lidé, kteří odevzdávají svůj život a životy svých dětí otrokáři, se vzdali bytí svobodného člověka a nejsou v současné době na cestě domů, ke svému zdroji, ke svému stvořiteli. Brána se uzavřela. Občan, otrok, se nebude podílet na tvůrčím životě v lidské jednotě. Čo vo mne drieme, je nápadov pád. Vyraziť do sveta, za sebou nechať úzkosť. Obloha šíra je domovom hviezd, tak ako mojím je nádherná. Matička zem, tvorím cestu môjmu osudu. Nechám kroky, nech ma ňou povedú. Slnko, brat a sestra Lúna poznajú tento plán.
niekde v diaľke vrba sa čnie. Všetko jej rozpoviem, radosť aj trápenie, aj keď nemá ústa, počúvať vie. Voda to odnesie, rieka mi rozumie, tvorím cestu môjmu osudu, nechám roky, nech ma ňou povedú. Slnko, brat a sestra Lúna poznajú tento plán. Sadím stromy a kvety voňavé, detský smiech liečí aj srdcia boľavé. Slnko, brat a sestra Lúna poznajú tento plán. Celý svet mi rozumie, tvorím cestu môjmu osudu, nechám kroky, nech ma ňou povedú. Slnko, brat a sestra Lúna poznajú tento plán. Sadím stromy a kvety voňavé, detský smiech liečí aj srdcia boľavé. Slnko, brat a sestra Lúna poznajú tento plán. Také my jsme už dnes předkové předků. Братья, сестры, ну кем мы стали? Перед Богом неся ответственность, равнодушно свой род предали, а в сердцах породили ненависть. Крик заблудшей души славянской, вы, распахнувши чужим объятия, не лукавьте, что мы не братья, мы одна семья. Дай нам сил целую
целым быть единым. Я страна, за тебя молюсь. Нам не мир, зов иного мира, пока мы рядом храним святую Русь. Три сестры были век едины, ты звала себя самой вольною. Что ж тогда, моя Украина, ты одна из огня до полымя, отреклась от родных и близких, посторонним смогла довериться. Ты стремилась быть вольной птицей, стала пленницей. Дай нам сил целым быть единым. Я страна, за тебя молюсь. Нам не мир, зов иного мира, пока мы рядом храним святую Русь. Побежденных и пленных нас поставить хотят на колени. Не враги мы, славяне, братья, сестры, так кем же мы стали? Ну кем же мы стали? Молодец, капитан, давай. Держись. Завяжь, держись. И потому что его свои же бросили. Они подошли, взяли пистолет у него, сели в вертушку и улетели. А раненого бросили. Как это? Они бросили своего раненого. Дай нам сил и святого мира, пока вы рядом, я больше не боюсь. И чего ты, страна, добилась? Покалечена, разворована, но затеять войну решила против тех, для кого ты родина. Каждый день мы несем потери, и на своих наставляя дуло. Не стреляйте, ведь мы не звери, мы одна семья. Лицо, красавчок! Не трогайте его! Лицо оставьте! Вот этот пузырь, это коммунист! Смотрите, какую парень! Také chcete změnit systém? Změňte postoj. A jdeme na to. Studio Deja Vu. Deja Vu.
the studio Deja Vu.